Zdravím vás. V tomto videu sa vám budem snažiť podrobne vysvetliť to, ako si zameniť vonkajšiu pamäť za vnútornú a tým si zväčšiť vlastne pamäť na hry, aplikácie a všetko možné. Prípadné otázky mi potom píšte do komentárov alebo na Facebook, ktorý bude uvedený tiež pod videom. Poďme na to. No, takže sledujú som vám video, v ktorom vám ukážem, jak si vymieníte vnútornú pamäť za vonkajšiu. Tak som sa rozhodol to video natočiť. Nebude najkvalitnejšie, no ale svoj účet dúfam, že splní. Na ukážku tu mám ten môj tablet. Je to Go Clever A103. Je to vlastne jedno, lebo funguje to na každom Android zariadení. Či je to jedno, či je to tablet, alebo či to je mobil. Je to úplne jedno. Takže poďme na to. Zapneme si tablet. Budem sa to snažiť popísať čo najlepšie. Natáčam to len takto, lebo musím občas niečo približiť, vzdialiť a chcel som to robiť webkou, tam mám zaostrenie, ale zase tam mám nízke rozlišenie, čiže by to bolo na hovno. Najprv vám ukážem, jak som to spravil. Ja to už mám hotové. Predtým som mal v tomto tablete 4 GB pamäte a to bolo rozdelené 2 GB a 2 GB. 2 GB som mal na aplikácie a hry a 2 GB na média. A teraz napíše interný ukladací priestor 0,98 GB, to je tá pamäť iná, to je na tie APK a takéto veci. Ale tá druhá pamäť, interná, normálna, napíše, neviem, či to dobre vidno, je to dobre vidno, ale je tam 7,6 GB. A predtým som tam mal 1,6. Takže je to obrovský rozdiel. No, aplikácie je už 3,39. Viem, že to je zle vidno, no ale aspoň tak trošku. K dispozícii ešte 3,94. No, externá SD, vidíte, tu je 1,6 GB. Táto bola ako vnútorná. Lebo keď si stiahnete nejakú hru a tá hra má súbor APK, tento je proste inštalačka a potom sú ešte k tomu data. A to APK sa inštaluje do tohto interného ukladacieho priestoru. Tu mám teraz 1 GB pamäte. To je dosť, lebo APK majú maximálne nejakých 20-30 MB, čiže tam majú toho veľa. A tie dáta, tie sa neinštalujú na externú pamäťovku, ale na tú internú. Tuto mám teraz tých 7,6 GB. A vtedy som to mal 1,6. Kde mám teraz ako externú pamäťovku. Tak si poďme ukázať, jak to funguje. Ja som to robil cez program S File Explorer. Ale dá sa to robiť cez hociaký iný program, ktorý vám otvorí aj tie skryté súbory v Androide. Neviem, či na to potrebné je ten root. Ja root mám. Keby bol potrebný root, tak root nie je ťažké spraviť. Návodov je plno. Takže keď používate tento S, jak sa to volá, S File Explorer, tu nás si dám. Proste sa nejak musíte dostať do úplne toho Androidu, do tej zložky, kde je Android a všetky tie ostatné sračky. A tu nás si nájdete zložku etc. Otvoríte tú zložku a tu nám bude dole taký textový súbor, ktorý sa volá world.fstab. Ja to mám urobené tak, že mi ukáže aj tie skryté súbory. To sa dá nastaviť v každom jednom prehľadači súborov, aby vám ukázal aj tie skryté. Toto je asi skrytý, sa mi zdá. Otvoríte ho. Tam by sa vám malo opýtať, či to chcem otvoriť cez text, alebo hudbu, video. Dáte cez text, ono vám to ukáže takýto text. Vyzerá to dosť zložito, ale to, čo tu teraz spraviť, je strašne jednoduché. A to, tu na dole, si všimnete, to sú dve vety. Dúfam, že to bude vidno. Prvá je dev mount SD card, lomené MMT, lomené XSD. To už je zmenené. Originál tu bol v tejto prvej vete, tu na v tejto. Sú 3, dev1, dev2, dev3. V tejto prvej sa píše, čo má prvé načítať ako SD kartu, vnútornú pamäť. Teraz tam mám lomené MMT, lomené XSD. Čiže ako prvú pamäť, ako keby počítači hard disk, prvé načíta XSD, externú SD pamäťovú kartu. Ako druhé tu mám nastavené externú SD kartu a tu mám napísané SD kart, akože interná SD. XSD je vonkajšia pamäťovka, tú, ktorú mám tu na zboku, nie je vidno. A SD card je tá vnútorná pamäť
telefónu, tabletu, alebo máte tam 1 GB, 2, 4, 8, 16, 32, neviem, aký máte telefón, tablet. Čiže takto. A to tretie, tu mám USB host, to je proste USBčko. To nič. Čiže, vy keď si otvoríte tento súbor, tak budete mať tam napísané, aspoň by ste mali mať Dell Mount SD card, akože načítať vnútornú pamäť, lomené MMT, to je nič, lomené XSD. Čiže načítať vnútornú pamäť ako externú pamäťovku. Sakra, pomýlil som sa. Vy tam budete mať SD card. Čiže načítať prvú pamäť ako SD card. A vy to SD, čo bude tu na lomené, tam bude lomené, kurva. Tam bude lomené, bude Dell Mount SD card, lomené MMT, lomené SD card tam bude. Vy to SD card proste označíte. Ja to skúsim spraviť teraz, že sa mi to bude dať. Editovať. Nie, to si musím nastaviť tu na. Dám si proste, že upraviť. Proste tento textový súbor začnete len upravovať. Ono mi to takto podškrtne v tomto programe. A tu na čo mám XSD. Teraz mi tam začalo blikať, že si to možno upravovať. Klávesnica aj padni. Kde to je? Tu na. Posuniem si to. A ono tam originál bolo. Originál tam bolo S, D, C, A, R, D. Takto. To bol originál. Takto to musíte mať vy. Keď proste to prvýkrát otvoríte. Dell Mount SD card, lomené MMT, lomené SD card. Vy to SD card proste označíte, len upravíte tak, že SD card, za tým musí byť medzera auto. SD card vymažete. A napíšete len kurva. Zlaté je vidno X, T, S, D. Akože prvú kartu načať externú SD kartu. Ďalej v tom druhom je ako načíta externú kartu, tú pamäťovú. Tam mám teraz SD kart, aby to načítalo ako vnútornú. Ale vy tam proste na začiatku máte XSD. Čiže to isté spravíte ako tu hore. To XSD vymažete a napíšete tam to, čo má teraz SD kart. Čiže vlastne toto horné vymieníte za dolné a dolné za horné. Čiže logicky. Proste stačí na to ísť úplne logicky. Ako prvé načítať XSD, ako druhé načítať SD. XSD je vonkajšia pamäťovka, ktorú si dokúpite. SD je vnútorná pamäť telefónu alebo tabletu. Toto keď spravíte, debil. Toto keď spravíte, stačí dať šipku späť, že chcete uložiť. On sa vám to opýta, že chcete uložiť zmeny, dáte uložiť zmeny. Mne sa to už nepýta, lebo ja to mám hotové. Keď sa uložia zmeny, vypnete telefón alebo tablet, necháte chvíľku vypnutý, zapnete ho, načíta sa vám a skontrolujete si. To už viete, ako sa to kontroluje, ukladací priestor, blablabla. A tam si skontrolujete internú pamäť, koľko máte. Odporúčam, keď to budete robiť, aby ste si tú pamäťovku sformátovali alebo vymazali, aby ste tam mali proste dosť toho miesta, lebo keď to raz spravíte, tú pamäťovku by ste nemali vyberať, lebo to ako keby ste za jazdy vybrali. Dobre, musím sa video strihnúť, lebo mi tu prišla nečakaná návšteva, nevadí. Takže, toto by sme všetko mali. Tu si môžete pozrieť, že tu mám plno hier. Mám tu napríklad, ja neviem, Real Racing 3, to má 1,9 GB táto hra. Most Wanted, ďalšie 1,9 GB, tu už máte skoro 4 GB. Len dve hry. A ďalšie hry proste majú po 100, 150, 30, 60, neviem proste. Je to výborná vec, toto čo som teraz spravil, lebo fakt, že do toho 1 GB, čo som tam mal, či 2, či koľko, tam proste, tam som si stiahol jednu hru. Tam by som si stiahol jednu hru a tým pádom koniec. A zoberte si taký YouTube, Skype, Facebook, to všetko má okolo 20 MB, to je dosť. A to nehovorím o tých telefónoch proste typu, ako mám ja, tento Huawei, hej. To má vnútornú pamäť 160 MB, tam sa to chystám tiež spraviť. Ale 160 MB a z toho keď si vezmete nastavenia, ukladací priestor. Tu je tiež nejaká vnútorná pamäť 17 MB, to je nič, ale interný ukladací priestor, voľná pamäť 39,9 MB. A to tam nemám ešte ani Skype, ani Facebook. Čiže, akože, mám tam teraz pamäťovku druhú, gigovú, je pamäť, tá 0,92 GB. A chystám sa to spraviť tiež, to čo som robil na tablete. A to som možno skúsil spraviť aj hneď teraz.
tu nám mám prehľadač Root Explorer. To je proste jedno, hociaký prehľadač to nájde. Čiže treba si nájsť zložku etc. Tá je tu na. Viem, že to strašne zle vidíte, ale proste ináč to nemôžem spraviť. Ideme dole a tu je ten súbor dole. Predposledný world.fstab. Ja to všetko dám do popisu potom, takže bude to také zreteľnejšie na tomto videu. Takto. A teraz sa opýtať, cez čo to chcem otvoriť. Dám text viewer. Keby som to chcel upravovať, tak dám text editor. Dám teraz len text viewer. A otvorí mi zase tento textový súbor. A tu je to trošku zložitejšie, lebo tu nám mi ukazuje, viem, že teraz hovno vidíte, ja vám to poviem. Tu nám mi ukazuje, plno sráček, to je nič, proste také somariny. Dev mount SD card, čiže SD karta vnútorná je SD karta vnútorná. Strašne to zle, to vôbec ani nevidíte, ja viem, že to vôbec nevidíte, chuj do toho. Takže to je prvé, SD card. Druhé mi ukazuje zás dev mount SD card 2, lomené SD card, to neviem, čo to je SD card 2. A potom je zase dev mount SD card 1. Čiže keď na to idem logicky, tak to SD card, čo je bez čísla, malo by byť vnútorná pamäť. SD card 1 by mala byť tá vnútorná pamäť, tá druhá, na tie APK a tieto sračky. A SD card 2 by mala byť externá asi karta, alebo ja neviem proste, lebo XSD mi to vôbec nikde neukazuje. Takže neviem, čo s tým robiť. Keby som mi to... Toto je dobré, že keby sa vám to náhodou poslalo, nič sa nestane. Stane sa akorát to, že keď budete zapínať telefón, tak vám ho zapne, ale bude vám dlho načítavať. Čiže keď sa vám toto stane, že si zapnete tablet alebo telefón a dlho by vám načítavalo ten Android, proste je chyba v tom, že tam ste niečo zoskopírovali. Stačí si ten Android zase vymeniť. Android si myslím, že vie skoro každý, to je jednoduché, návodov je plno. Čiže keď sa niečo posrie, stačí vymeniť Android. Ja som prvýkrát, keď som sa snažil tento tablet spraviť to, čo som spravil teraz, spravil som tú chybu, že bol na internete návod a bol tam aj celý ten textový súbor skopírovaný, už upravený. A ja som si ho celý skopíroval do tabletu, lenže tam nie sú v každom jednom Android zariadení rovnaké všetky tie písmenka do bodky poslednej. Tam bolo niečo trošku iné, lebo tam bol napríklad telefón, mal tam napríklad iné rozlíšenie, alebo ja neviem, a tablet má tiež nejaké iné veci. Čiže keď som tento textový súbor zamenil úplne, nezapol sa mi Android vôbec. Takto si najlepšie je otvoriť tento súbor cez ten program, nájsť si tam to XSD, SD a zameniť to proste logicky. Ako keď idete napríklad inštalovať Windows a v BIOSe máte nastavené, že prvé načítať operačný systém z harddisku a druhé z DVD-romky. A vy keď tam chcete inštalovať Windows, tak to musíte zameniť prvé z DVD-romky, aby sa vám načítal ten Windows, a druhé z harddisku. A to isté stačí spraviť tu a garantujem vám, že budete úplne spokojní. Ja som snažil tieto hry a normálne popíči fakt, že úplne. Chcem to spraviť na tomto Huawei, ale tam zase mi nepíše to XSD vôbec nič, takže neviem, čo to bude. Keby ste náhodou mali nejaké také myšmaš tam proste písané, nevedeli ste, čo máte zmeniť alebo jak, tak stačí, keď mi pošlete nejak fotku, nejak to proste odfotiť, alebo len stačí, keď skopírujete nejak do počítača. Ja som napríklad ten súbor, prvýkrát som to robil, som si ten súbor poslal e-mailom, cez Gmail, na môj e-mail a v počítači som si to upravil. Čiže tu sa pohode dá poslať na počítač a tam si to môžete upraviť ľahšie, ako v tablete alebo v telefóne, alebo tu na klikať ten dotykový displej a to je dosť také na hovno. Takže keby náhodou vám to nešlo, pod videom bude odkaz na moju Facebook stránku, buď tam mi pošlite fotku, alebo bude tam aj môj e-mail a tam mi pošlite ten súbor a ja proste skúsim pozrieť, čo to ako s tým, čo by sa s tým dalo spraviť, hej, keby to náhodou nešlo. Ale tak väčšina by mala to mať robené tak, jak to mám ja na tablete, SD, XSD, zameniť, ide to. Viem, že som to povedal trošku zložito, ja to pod videom napíšem jednoduchšie trošku, dúfam, že vám to pôjde, že vám to pomôže. Dobre, čauko.